Čaute, vítam vás pri ďalšom projekte. Tentokrát to bude Fiat Seicento. Je to jedna jednotka, sú tam aktuálne nalepené prahy a zadný nárazník zo Sportinga Zabarta. Majiteľ si už prehodil škrtiacu klapku za väčšiu. Takisto namontoval aj športový vzduchový filter s vedením a spravil ešte nejaké ďalšie menšie úpravy. Napríklad je tam horná rozpera, takisto spodná rozpera medzi ramenami spodnými. Sú tam 14 kolesá, 185, 60, 14 semisliky. U mňa sa bude montovať škrtiaca klapka, nová hlava, pretože je to hlava vlastne z 1.2, to znamená vyšší výkon, takisto sa tam bude montovať inakšie sanie a potom ešte nejaké drobnosti ako športový volant a podobné veci. Tu už máme nejaké náhradné diely, to sú rozvody, tesnenie pod hlavu, šroby nové na hlavu, to je náboj na volant, sú tesnenia na výfuk a tesnenie na cievky, ešte samozrejme tam ide olej, chladiaca nová, takéto veci. Takže teraz si to idem rozobrať, podávať si dole sanie, aj všetky veci okolo. Dám si dole aj predný nárazník, aby som sa potom vedel lepšie dostať ku rozvodom a ku výfuku. Takisto pôjde dole aj svetlo, aby som sa takisto vedel lepšie dostať z tejto strany ku rozvodom. Tuto na tomto kraji táto horná výstuha je ohnutá, tak to má byť v podstate rovno. Takisto aj chladič je vyskočený z držiakov, to má byť vnútri, to takisto má byť v strede, tam je taká guma, taký slamlock v podstate. Takže ten chladič tam celkom akože lieta teraz, ale na druhej strane je akože pevne uchytený, takže je to celkom OK. Pôjde aj tak teraz dole, lebo sa bude vypúšťať chladiaca kvapalina, aby som sa mohol dostať lepšie k rozvodom aj ku výfuku, lebo tam je to tak spravené, že v podstate za chladičom sú len také malé otvory na tých zvodoch, aby sa dali tadiaľ vyšrobovať šroby a tu z vrchu sa k tomu veľmi nedá dostať, takže zvyknem to robievať tak, že si dávam dole ten chladič, nárazník, keď už sa robia rozvody. Tu sa bude takisto aj hlava dávať dole, čiže sa to oplatí dávať dole. Takisto ako som spomínal, pôjde dole aj to svetlo, aby som sa vedel dostať k tým rozvodom z tejto strany. Fakt netuším, čo má toto znamenať, na čo to tam kto dával, akože možno, že to má nejaký zvuk, ale skôr asi malo, lebo toto je rdzavé všetko, nefungovala tá trúba. Neviem, či to je z nejakej starej liasky alebo z čoho. Každopádne to ide von, lebo to je celkom aj ťažké, stará trúba normálne funguje. Teraz si dám dole tieto 3 šroby, aby som sa dostal k rozvodom. Tam je dobrá vec mať takúto račničku, takú malilinku, že sa dostanete všade s tým. Lebo sem sa napríklad s klasickou račňou veľmi nedostanete, aj keď to vyzerá, že tam je priestor.
tam klasická malá račne nevojde. Na druhú stranu sa dajú dať klasické byty, čiže keď potrebujete nejaké veci v nejakých úzkých maličkých priestoroch dať dole, tak toto dosť pomôže. Vyzerá, že sú tam asi ešte pôvodné rozvody, nakoľko tu má nejakých 60 000 alebo tak nejako. A tie rozvody tu už majú ale za sebou, čiže ešte je dobré, že sa to rieši, že sa tam mení hlava a takisto aj rozvody. Škrtiaca klapka je dole, to už teda tá väčšia škrtiaca klapka bola na samorezkách prichytená, je tam nejaká medená pasta alebo neviem čo. Plus tam bola vlastne vytlačená na 3D tlačiarni redukcia. Takže to máme dole. Teraz si dávam dole palivovú rampu, aby som si vlastne mohol odpojiť všetky hadičky od sania. Keď bude sanie odpojené, tak si dám dole rozvody, výfuk z termostata hadicu a môže ísť potom hlava dole. Tak, je to dole. Tady to už presakuje chladiaca kvapalina, ten termostat bude určite už zahrdzavelý. Ale na druhej hlave je nový, čiže tam to máme vybavené, vyriešené. Ten remeň je už fakt v zlom stave. Bolo na čase ho vymeniť, lebo to už je... Pozrieme to, či to je pôvodný remeň, či to ešte nájdeme niekde. A to už je všetko zošúchané, čiže... Predpokladám, že to je pôvodný remeň z toho 2005 alebo odkedy. Teraz keď máme rozvody odpojené a všetko je podávané dole, tak si idem dať dole veko ventilov. Druhé veko už mám dokonca doma naleštené, takže idem si to dodať dole. A môže ísť dole hlava rovno. To vyzerá, že tu nebol pravidelne menený olej. Bola zanedbávaná údržba. To bude treba prepláchnuť niečím, lebo toto je katastrofa. Akože tá hlava ide aj tak dole. Ale to bude to isté aj na spodku motora a to je extrém toto. Takto nejako to vyzerá, keď sa pravidelne nemení olej. Tam sa začne usádať v motore takýto karbón a tým pádom človek stráca tú podstatnú hrúbku tých kanálikov všetkých, ktoré mažú, lebo sa to takisto nanáša aj v tých kanálikoch, zapchávajú sa rôzne trysky a pri lepších alebo vysokovýkonnejších motoroch to môže byť veľmi podstatná záležitosť. Pritom toto není až také strašné, lebo tu nie sú nejaké extra tenké kanáliky, nejaké rôzne trysky alebo čo, ale pri nejakých výkonnostných motoroch, tak tam môže len toľkoto karbónu už urobiť veľmi, veľmi zle, takže na to si treba dávať určite pozor, aby sa pravidelne menil olej v motore, ani nehával sa starý olej. Dozadu je kábel nejaký ešte. No a môžeme ísť s hlavou von. Tu ma ešte drží palivová hadička. Blok motora vyzerá celkom fajn. Nevidím na valcoch nejaké väčšie poškodenia. Takisto aj piesty vyzerajú OK. Tento olej, čo tu je vytečený, tak to je vytečené vlastne len z toho, jak bola hlava povolená, že to tam natieklo. Takže to nie je niečo, že by bol problém, že by tam tiekol olej do toho válca, lebo to by bol celý valec potom v podstate mokrý, vlhký od oleja, nielen tento kúsok, tento kraj. Ono ten motor v podstate tým, že mám toľko málo najazdené, tak je to na ňom vidieť, no. Že tam nie sú nejaké veľké problémy na tom, alebo že by tam bolo niečo opotrebované, alebo že by to už niekto robil, alebo tak.
týchto autách je treba dávať si pozor na rozvody. Kto pozeral predchádzajúce videá, vie prečo. Pretože sa robilo viacero typov rozvodov na tieto auta. Bolo Seicento SPIčko, Single Point Injection, tak malo inakšie rozvody ako MPIčko. Toto sú MPIčkové rozvody. Dá sa to rozlíšiť pomocou zubov. Tieto zuby sú na husto viac menej a majú taký, by som povedal, kuželovitý profil, kdežto SPIčko má tie zuby narečie, má ich v podstate aj menej a každý jeden ten zubok má skôr taký obdĺžnikový tvar. Toto je MPIčko a toto je SPIčko, alebo toto je ešte aj na Cinquecento Sporting sa to dávalo. Čiže ono je aj veľkostne rovnaká, aj všetko, aj v podstate dĺžka remeňa pasuje, len ide o to, že tam je inakšie to ozubenie. Toto sú hustejšie tie zubky, menšie a toto sú také obdĺžnikové a väčšie. No a takisto potom aj tá vodná pumpa, aj spodná remenica majú inakšie ozubenia. Keď sa robia rozvody, tak vrchné ozubené koleso má značku, túto, a tá značka musí korešpondovať so značkou na hlave. Nie je to úplne dobre vidieť teraz, ale tuto je značka, toto. Netreba si to myliť vlastne s rozdelením veka a hlavy, lebo tu je vlastne veko, ale netreba si to s tým myliť. Tuto je značka, taká riha hlbšia ako keby, a tá značka musí sedieť so značkou na ozubenom koliečku. Je dobré, keď sa človek pozrie buď so zrkadielkom alebo s telefónom cez obrazovku po túto hadicu na tom chladiacom systéme a tam presne je krásne vidieť na tú značku, že teda to je rovno. Ja sem skúsim hodiť fotku. Na týchto motoroch je ten problém, že oni nemajú tu dole značku vôbec a není to ani nastavované na tento v podstate hrbol, alebo čo by sa to dalo povedať. A takisto to nie je nastavované ani na ten výlisok tam vzadu, čo môžete vidieť. Je to v podstate nastavované len ako keby do pravého uhla, viac menej s touto hranou, pretože jednoducho si vo Fiate povedali, že tu nespravia značku, pritom stačilo spraviť rovnakú rihlu, ako je na hlave, vlastne aj tuto. Takže na to treba dávať pozor. Teraz to už stačí len napnúť, keď už tam mám rozvodový remeň a dotiahnuť napínaciu kladku. No a na čo som tam vlastne bol? Bol som tam dať upraviť sanie. A to konkrétne, ani nie upraviť, skôr postaviť na novo celé sanie, pretože upravovala sa rampa. Tu bol pôvodne taký regulátor vlastne paliva, ktorý reguloval tlak paliva v rampe. Ten sa odstraňoval preč, pretože Seicento má regulátor v nádrži. Vyrábala sa takáto príruba, aby sa mohla vlastne napojiť klasická benzínová hadička, lebo tam predtým bol taký fitting plastový, podobný jak je tu. Potom zo sania zozadu sa dával dole závit, ten sa premiestňoval na vrch, pretože sanie, keď sa dáva sem do Seicenta, tak by ten nátrubok, to je vlastne posilovač brzd, by sa nemošiel kvôli tejto trubke kúrenie. Niektorí chalani vyberajú kúrenie, toto auto má jazdiť aj normálne, mimo sezóny, na normálnych cestách, čiže určite není dobre vyberať kúrenie v tomto prípade. Takisto sa robila na saní príruba na map senzor, pretože toto je sanie z punta a to nemalo nikde miesto na map senzor. A keďže na Seicente je ten map senzor takto pekne na saní, na tom plastovom saní, tak som to chcel nehať na tom istom mieste, to znamená, že aby sa elektrika nemusela presúvať, tak sa spravila vlastne príruba. A ďalšia vec, čo sa robila, zavarala táto dierka a ešte tu hore vlastne tam na tom mieste, kde je teraz ten nátrubok na posilovač brzd, tam bola tiež dierka, pretože tady išla hadička na ten regulátor tlaku v rampe. Takže sanie je postavené aj so strekovacou rampou, čiže toľko k saniu, idem si ho tam teraz nasadiť. Na to ide potom redukcia plastová, teraz zatiaľ len vytlačená. Aktuálne len vytlačená na 3D tlačiarni, v podstate skúšobná verzia. Časom sa to zrejme bude robiť buď na CNCčku, alebo takým štýlom, že sa vrch a spodok vypáli v podstate z kovu a ten stred sa normálne navarí 40-ka trúbka.
lebo to je presne 40 priemer, vlastne aj tá klapka je 40 priemer, čiže tam stačí obyčajná trúbka kovová. Uvidíme, ako vydrží tento tlačený výrobok, keď tak by sa to potom menilo za kovovú redukciu. Sanie sa tam dáva trošku na tesno, ale pri správnom úhle sa tam dá obchať. Trošku sa treba pohrať s tými hadičkami, aby to tady prešlo, ale potom sa to dá pekne nasadiť. Treba ešte dávať pozor na to, že tu dole je senzor na bloku motora, ktorý sníma klepanie motora a ten treba potočiť trošku, aby tam to sanie vošlo bez problémov, aby sa dalo nasadiť na tie štifty. Treba dávať pozor, keď sa to prerába. Tuto som si dal hadičku, ktorá má vlastne 90 stupňov otočenie a tuto je takto zahnutá, tak som si ju tak nasmeroval, aby to bolo nejak tak rozumne spravené. Treba dávať pozor na to, aby sa tá hadička niekde nezlomila, lebo ona keď sa veľmi zalomí, tak ona sa vlastne zlomí, zmenší sa tam ten priemer a tým pádom tady potom netečie toľko benzínu, koľko by malo. Čiže na to treba dávať pozor, treba nejak tak rozumne vytvarovať, rozumne pootočiť, aby to malo nejaký zmysel. VOZP na prvom mieste, to nikto nič nevidí. Môžeme si to skontrolovať. Idem potočiť kľúčikom a budeme vidieť, že či to niekde tečie alebo nie. Teraz idem vyskúšať motor prvýkrát natočiť, či tam nebude nejaký problém a idem si ho natlakovať aj olejom, aby sa vlastne do celej hlavy dostal olej. Cievky mám odpojené, čiže do nich nejde signál, takisto tam nie sú žiadne sviečky a je odpojené aj čidlo dole na kľúkovom riadeli, čiže neposiela ani signály do vstrekov, čiže vstreky ostávajú zatvorené. Je dobré mať tieto veci odpojené, aby nič nešlo do valcov, aby to mohlo voľne prúdiť, aby tam nebola nejaká záťaž. Akože teraz v podstate pri tej hlave to je viac menej jedno. Predpokladám, že akože nič by sa nestalo ani bez toho primovania tým olejom. A tak istota je istota, vždycky lepšie mať tam olej v celej hlave, ako potom nejaké rôzne ložiská tam riešiť alebo niečo podobné. Ono v celom systéme je aj tak olej, čiže predpokladám, že to primovanie nebude trvať dlho. Takže sami ste videli, že to bolo hneď za chvíľočku spravené. Čiže je to natlačené v systéme a môžem poskladať ostatné veci a môže sa to prvýkrát naštartovať. Teraz, keď som spravil taký slabší test na ceste, tak si ho môžeme vyskúšať aj na ostro. Skúšam od 0 na 100,
že koľko to má sekúnd. Nenatáčam to na nejaký prístroj alebo na nejakú krabičku, čo bývajú také tie krabičky s tými meračmi podľa GPS-ka a takýchto vecí, ale vlastne to meriam len podľa videa, podľa sekúnd, čiže nie je to úplne presné, ale si myslím, že aj tak bude rozdiel podstatný. Takže máme to otestované, sú tam síce semislíky a je mokro, čiže není to kto vie čo. Už teraz tam je rozdiel cca nejaké 3-4 sekundy, s tým, že keď to bude na suchu umerané, tak podľa mňa tam bude ešte väčší rozdiel, čiže ja si myslím, že úprava za mňa bola úspešná. Ten motor, ako som spomínal, úplne inakšie ide. Ja si myslím, že to za to stálo, pretože v podstate tam neboli nejaké väčšie úpravy. Všetko sa to v podstate našrobovalo na seba, okrem toho sania teda a tej redukcie na škrtiacu klapku, ale tak akože redukcia na škrtiacu klapku to je proste ten 3D súbor, ktorý sa vytlačí, alebo teda ja rozmýšľam, že časom ho spravím z hliníku, to navrhnem majiteľovi. Potom to sanie, akože to zase nie je nejaká extra zložitá záležitosť, len treba mať niekoho, kto vie zvárať hliník, aby sa to upravilo. Hlavný problém, čo tam je, že tam není držiak na map senzor a že tam tá trúbka na posilovač brzdy je vlastne zozadu, kde by to zavádzalo kúrenie, čiže to je celé, čo tam treba nejak upraviť. Nie je to nejaká že extra úprava divoká alebo niečo podobné. Dokonca tam pasuje tie sečentové streky, čiže keby niekto nezohnal ani v streky, tak sa to dá aj na týchto strekoch. Ešte samozrejme nejaké veci treba ale doľadiť, to sa bude doľaďovať tento týždeň vlastne po tom, čo vy vidíte video. To by bolo z dnešného videa všetko a možno mám pre vás jedno prekvapenie. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne ich hoďte do komentáru, ja budem len rád a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.